Na začiatku by som povedala len to, že sa nepovažujem za nejakú výnimočnú osobnosť slovenskej etnológie. Mnohí sú osobnosti o mnoho väčšie a je mi ľúto, že sa na ne tak trochu zabúda. Etnológia pre mňa znamenala rozšírenie obzorov na problémy, o ktorých som dovtedy ani netušila. Znamenala pre mňa poznanie iného prostredia, ktoré ako mestské dieťa som poznala len pomerne málo, lebo aj moji rodičia, starí rodičia pochádzali z miest, aj keď z malých slovenských miest, ale predsa len to bola trochu odlišná kultúra ako vidiecká. Ďalej mi etnológia priniesla povolanie, ktoré som vykonávala celý život a tá problematika ma vlastne zaujíma dodnes, čiže nestrácam s ňou kontakt. Nesnívala som od detstva, že sa stane zo mňa etnológ. Pripravovala som sa na celkom iné povolanie, na štúdium jazykov, cudzích a literatúry. A k etnológii som sa vlastne dostala až v poslednej triede gymnázia, keď som spravila konkurs do Lučnice. No a tam ma ohúrila krása ľudových piesní, ktoré som dovtedy poznala ako mestské dieťa len pomerne málo. A až tam som sa dozvedela, že je vôbec možné študovať niečo takého ako etnológiu, vtedy to bol národopis ešte, od dvoch kolegyň, ktoré boli tiež lučničiarky, a to Vierka Nosáľová, vtedy ešte Brichtová, a Irenka Pišutová, vtedy ešte Hynie. No a tak som sa dostala na štúdium etnológie. Okrem toho mi etnológia ešte priniesla mnoho poznaní o ľuďoch, mnoho zoznámení s vynikajúcimi ľuďmi, či už to boli tí ľudia, s ktorými som robila interviu na výskumoch, stretávala sa s nimi, ale predovšetkým moji milí kolegovia. Okrem toho, etnológia ma prinútila aj istým spôsobom pracovať na sebe. Ja ako veľký introvert som mala spočiatku na výskumoch veľké problémy a bolo treba na sebe naozaj veľmi popracovať, aby som dokázala s ľuďmi nadväzovať kontakt a nejakým spôsobom sa s nimi dokázala rozprávať, čo tiež nie je zanedbateľné. Celku hodnotím súčasnú etnológiu veľmi pozitívne. Máme veľmi silnú, schopnú generáciu, strednú generáciu etnológov, ktorá má už nejaké skúsenosti, vie nadväzovať na všetko to, čo etnológia slovenská, ale aj európska a svetová doteraz priniesla, a majú, myslím, veľmi pozitívne výsledky aj vo vlastnej práci. Ekológia, folklóru. Týmto otázkam sa vlastne venovala celá, dá sa povedať, naša generácia folkloristov z rôznych uhlov pohľadu
a z rôznych, teda zameraná na rôzne folklórne prejavy. Ekológia folklóru, to znamená, venovali sme sa podmienkam existencie a tradovanie folklóru, kým tá najstaršia generácia, tá si všímala folklórny materiál ako taký, predovšetkým vytvárala základné zbierky. My sme sa už venovali aj životu folklóru, systémom tradovania, nositeľom folklóru a podobným otázkam. Snáď som k tejto problematike istým spôsobom prispela aj ja. Prišiel mi lístočok, aby maširoval. Maširuj, maširuj, Pán Boh ti pomáhaj. Dvarvočky si vyslúž, domov sa ponáhľaj. Okruh problémov, do ktorého som snáď prispela, je folklorizmus, najmä folklorizmus masmediálny, a to predovšetkým v rozhlase a v televízii. Dvarvočky si vyslúž, domov sa ponáhľaj. Maširuj, maširuj, Pán Boh ti pomáhaj. Dvarvočky si vyslúž, domov sa ponáhľaj. Ak by som mala hodnotiť svoj vedecký prínos, predsa som snáď v určitej miere prispela aj ja svojim dielom a myslím si, že v nasledujúcich oblastiach. Ja som sa venovala predovšetkým piesňam, piesňovému folklóru, ale hlavne piesňam oscilujúcim medzi folklórom a literatúrou. Čiže boli to tzv. Piesne letákové alebo jarmočné, tzv. Spoločenské piesne slovenského mešťanstva, robotnícke piesne a podobne. Venovala som sa zľudovenej piesni a v súvise s tým aj otázkam piesňového repertoáru, pretože piesňový repertoár znamená zachytenie širšieho okruhu piesní, ktoré sa spievali aj na dedinách, nielen piesní folklórneho pôvodu, ale aj piesní nefolklórnych, ktoré v mnohých prípadoch sa folklorizovali, teda tým piesňam zľudoveným. Pokiaľ sa človek vôbec chce venovať takému vednému odboru, ako je etnológia, potrebuje okrem samozrejme vedomostí a mnohých iných vlastností jednu dôležitú ľudskú vlastnosť. A to je schopnosť empatie. Schopnosť počúvať to, čo hovorí druhý, a snaha v súvise s tým aj snaha porozumieť tomu, čo hovorí. Čiže nevkladať tomu človeku, s ktorým robíme interviu, výskum a podobne, nevkladať mu vlastné myšlienky do jeho slov. Pod našim obločkom rastú dve rúžičky, pod našim obločkom rastú dve rúžičky, veď ja mám frajerku na každej uličky, veď ja mám frajerku na každej uličky. Ja som naozaj spolupracovala s veľmi mnohými slovenskými etnológmi pri rôznych príležitostiach. Či už ako pedagóg, že som ich vyučovala, chodila s nimi na exkurzie, viedla som výskumy a podobne, a teraz sa z nich stali moji milí a vážení kolegovia. Bola som aj dlhoročná funkcionárka národopisnej spoločnosti na rôznych aj tých najvyšších funkciách, čiže som spolupracovala aj z tohoto titulu s ostatnými našimi kolegami na Slovensku, či už to boli muzejníci, osvetoví pracovníci a tak ďalej. A musím povedať, že tá spolupráca vždy bola plná porozumenia na dobrej úrovni a to ma veľmi teší.